Takže čaues, ja vás vítam u prvého let's playu z hry Shakes and Fidget a ako prvého tu máme David Ross, tak si dáme hneď hospodu, sme dali arenku, no je to môj prvý let's play, dúfam, že sa budeme pokračovať, ale kritku sme dostali, ale dali sme ho, výborne. Dneska som to už hral, takže v zbrojke nemáme nič nového ani v čaraku. No, skúsim, že či tam nebude pod tým niečo. Ani pod týmto. A nič. Ale tohoto by mohlo ísť na kundu. A tu máme lík na sílu. Tam bude na nič. Kundička. Ako vidíte, už si začínam vylepšovať, aby sme ich čo najskôršie dávali. Ešte skúsime zobrať ten elík. Áno, padlo nám svitek. Svitok nám padol. Že si môžeme dať o jedno pivo naviac. Ale na čo to je? Svitek. Kouzelný svitek odčaruj. Víc piva. A dali sme si to teda na seba. Skúsime to podzemko. Ale je silný a nedávam krytky proste. Není to ono, keď nedávaš krytky. Nemám ani elík na výdrž, ale mám tu okrydlený, ale ten na výdrž by sa ešte hodil. Takže si dáme hospodu a ideme na druhého. Si dám čo najmenšiu. Tak tuto. Máme tu na Quidyho. To je 102. Je to môj účet. Preto neho som si urobil kanál, lebo nechcel som si robiť podľa David Ross, že David Ross LP, to by znelo hlupo. Áno, dobre, dali sme kúzelníka 106. Aj tu som už v zbrojke bol, ale všetko je tu slabšie. No, ten štít je dobrý, ale ja mám na silu radšej. Či tam nebude pod tým niečo, a nebolo. Pozriem sa, či máme niečo, ale máme všetky hlavné 3 staty. A zhodíme. Inak pred 2 dňami som dostal kľúč od vecka, alebo neviem pred koľkatými. Skúsime to podzemko. Vylepším si staty. Máme a ešte ťažku. Neviem, na kom mám ísť, ale ja si trúfam na toho kráľosaura. Kúsok ostalo trošku. Ako môžete vidieť, už som na ňom bol dneska. Je to tak, dáme si čo najmenšiu. Toto si dáme, aby sme to rýchlo mali. Tu nám máme našeho kokoskanta. Kde nám padol kľúč od 3. podzemka. Nice, a sme level up. A hneď to skúsime. Nice! Epic padol. Nádhera, dámy a pánové, epic. Epic na 3 hlavné staty. Nice, very nice. Je trošku horšie, ale je na 3 staty. Nice. Pozrieme, čo nám píšu v cechu. Kamoš. Daroval zlaťaky. Nice. Very nice. Krásny epic. Nádherný epic. Sem kvôli nemu veľmi rád. Veľmi nice, krásny, sem úplne nice z toho. Ale dali sme ho super. Drtíme všetkých, čo sa dá.
Dneska som si dal iba jeden zatiaľ na tomto, dáme si čo najmenší a dáme si tento. Dobre, a ideme na našu novo vytvorenú postavu, ktorá má názov našeho kanálu KvideoLP. A máme slabý luk. A húbka nepadla, nevadí. Podzemko nejdeme, lebo myslím, že ho nedám, ale zlepšíme si staty. A skúsime arenku, že či dáme 14. A nedali sme, oveľa lepší bol. Skúsime to podzemko. A to sme nedali, ako som predpokladal. Dáme si nejaký čo najmenší, aby sme to mali rýchlo za sebou, dobre. No. Ako neviem, čo budeme teraz robiť, lebo na všetkých máme hospodu. A môžeme si zmeniť profil, napísať niečo. Lomené 3, nice. No, ako podzemka budem iba tu skúšať, na čo si to budem tam nechávať, keď to niekto neuvidí, radšej si to nechám na let's play, keď to skúsime dať a dáme a potom to všetci uvidíte. No. Ja neviem, asi to ukončím. Tak, ak sa vám to páčilo, dajte like a akú tomu aj odber. A ak nie, tak dajte aj nejakú kritiku. Čau.